Йозеф Лувсон, Титус и Ешь. Капитола 29. Барбарská noc. Československým komunistom po uchopení moci prišlo na výpomoc zo Sovietského zväzu vyše 500 ruských poradcov. Tí už mali bohaté skúsenosti s komunistickým terorom a aj u nás začali chystať príšerné súdne procesy. V noci z 13. na 14. apríla 1950 zaútočili ozbrojené policajné komandá, v ktorých boli aj vojaci a milicionári, na všetky kláštory v Československu. So samopalmi sa vyrútili na duchovných, ktorí mali v rukách ružence. Na kláštoroch vypáčili kláštorné brány, rozmlátili izbové dvere a vrhli sa na bezbranných reholníkov. Vstávať, darebáci! Ako imaginárny dôvod z tejto razie uviedli, že reholníci prechovávajú zbrane. Niekde ich dokonca oni sami nastrčili, aby mali zámienku pre svoj drastický postup. Takže reholníci boli vyhlásení za nepriateľov štátu a vlasti zradcov. Hovorí sa, že stokrát opakovaná lož sa stáva pravdou. Mnohí tomu uverili. Ako len mohlo také množstvo ľudí ohlúpnuť? Bol príčinou strach a hrozba represálií? Áno. Aj to umlčalo mnohých a lúza sa chytila moci. V Československu bolo vydaných na pospas komunistickému teroru okolo 3000 reholníkov. Po obsadení kláštorov urobili žandári prehliadku izieb, kancelárií, pivníc, sakristí. Očakávali bohatstvo, cennosti, zradné dokumenty a zbrane, no vysypali sa na nich iba sväté obrázky. Reholníkov postupne zvážali z celého Slovenska a začali ich hromažďovať do rôznych táborov. Salesiánov najprv sústredili do ich kláštora v Šaštíne. Don Titus bol v tom čase na fare v Šenkviciach a komunisti na ňo zabudli. Správa o obsadení kláštorov sa medzi ľuďmi veľmi rýchlo rozšírila. Niektorí boli takí pohoršení, že si brúsili vidly a chystali sa väzňov oslobodiť. Avšak proti dobre vyzbrojenej presile nemali šancu. Zvesť o barbarskej noci sa čoskoro dostala aj do Šenkvíc. A Don Zeman bol v Pomíkove. Čo mám robiť? Mám ísť za bratmi a dať sa zajať? Ale to by bola hlúposť. Viac môžem urobiť na slobode. Poradím sa s pánom farárom. Duchovný otec Alfons Paulen bol múdry a zbožný človek. Vyhodnotil situáciu a bez váhania mu povedal. Počkajme, uvidíme. Čo sa bude diať? Možno niekto bude potrebovať pomoc. Z Basimu veru nepomôžeš. A ďalšie veci nedali na seba dlho čakať. V krátkom čase pristavili policajti ku salesianskému kláštoru v Šaštíne autobusy. Samozrejme, že v noci. Cez deň sa svinstvá robia ťažšie. Veliteľ nechal reholníkov nastúpiť na chodbu a začal revať. Opúšťame kláštor. Máte 15 minút na zbalenie osobných vecí. Ani minútu viac. Potom okamžite nastúpiť do autobusov. Neuposluchnutie sa bude prísne trestať. Mladíci do 18 rokov môžu ísť domov. Vojaci so samopalmi urobili koridor a dbali, aby do autobusov nastúpili všetci. Robia to v noci, aby nás nikto nebránil, pošepkal Don Macák Dermekovi. Kto vie, kde nás odvezú? Nezdržujte, rýchlo, rýchlo, kričali žandári a zjavne im to robilo dobre. Mladý Eugen Baša bol v rozpakoch. Práve zložil prvé sľuby, bol mladý, mohol ísť domov. Ale či doma vydrží moje povolanie? Všetci bratia nasadajú do autobusov. Čo budem sám robiť? Idem aj ja. A tak šiel dobrovoľne do koncentráku. I takých hrdinov malo Slovensko. Keď nastúpil aj posledný Salesián, vošli do každého autobusu po dvaja žandári a veliteľ vydal povel. Vpred! Salesiáni s vystrašenými očami pozerali po sebe a niektorí sa začali modliť ruženec. Nočný Šaštín prerušil rev motorov a kolóna autobusov sa vydala na cestu. Na rozbitých cestách ich nadhadzovalo, ale keby aj nie, spať sa nedalo. Ideme na východ. Vraj nás vezú na Sibír. A stadial nie je návratu. Och, Mária, pomocnica kresťanov, pomáhaj nám. Nepokúsime sa o útek. Kto vie, aké majú strážcovia rozkazy? A kto si múdro dodal? Mnohí z nich sú bývalí partizáni a frontoví vojaci. A tým veru nerobí problém zabiť človeka. Ale aspoň niekomu by sme mali dať odkaz. Má tu niekto papier?
Papier sa našiel. A keď prechádzali väčším mestom alebo okolo domov, vyhadzovali oknom papieriky s informáciami, že sú saleziáni, že ich uväznili a odvážajú ich do neznáma. Aby po nás aspoň stopa ostala. Ľudia, keď to čítali, chytali sa za hlavu a vykrikovali. S reholníkmi je koniec. Strašné. Čo len komu urobili? Veru. Tí, ktorí sa obetovali za národ a za jeho dobro. Tí, ktorí spravovali nemocnice, ktorí učili deti a mládež dobrému správaniu. Tí, čo pomáhali zvládnuť následky vojny. Tí, ktorí udržiavali rôzne sirotince a ústavy pre malomyselných. Tí všetci boli zrazu vyhlásení za nepriateľov štátu. Tento svet akoby sa v pravidelných rytmoch zbláznil. A až po čase opäť vytriezvel. No teraz bol istotne v bláznivom stave. Jozef Lussoň, Titus, ideš. Kapitola 30. Koncentráky a nútené tábory. Podolínec bolo malé mesto s veľkým kláštorom. Redemptoristi tu mali svoju duchovnú základňu. Odtiaľ vyrážali na misie a hlásali ľuďom, ako nájsť cestu k Bohu. A teraz komunisti chceli, aby tu reholníci stratili vieru v Boha. Preto do toho mestečka na východe Slovenska smerovali autobusy s uväznenými reholníkmi. A nedoviezli tu len saleziánov. V rovnakej situácii sa ocitli aj redemptoristi, jezuiti, lazaristi, františkáni, verbisti a iní. Dokopy ich bolo cez 650. Porozdeľovali ich podľa veľkosti izieb, po 6 a 12. A hoci reholníci žili chudobne, predsa len boli riadne prekvapení. V izbách nebolo nič, iba holá podlaha a v rohoch slamníky a matrace. Vyzerá to, že sme pre nich veľmi cenní. Zamrežovali všetky okná, badali do nich ostnatý drôt, asi preto, aby nás nikto neukradol. Zavtipkoval vždy veselý Don Dermek. Nuž, a vonku je to podobne ostré, poznamenal ľudový Cucháň. Ďalší zo saleziánov, ktorý sa tu ocitol. Kláštorný objekt je strážený ozbrojenou hliadkou. A tie psiska, ako by týždeň nežrali. Pozri vpravo, v rohoch sú strážne veže a nad múrom ešte meter ostnatého drôtu. Je to koncentrák. Kto chcel ísť na záchod, musel sa pýtať ako malý chlapec v triede. A dvaja ozbrojenci ho sprevádzali tam i naspäť. Žalárnici vymýšľali ranné rozcvičky, nástupy, všelijaké zbytočné práce. Väzni prehadzovali kopy dreva z jednej strany na druhú a na druhý deň naopak. No najväčšou snahou komunistického režimu bolo ovplyvniť myslenie týchto ľudí. Preškolovanie robili jednoduchí komunisti, ktorí nemali žiadne vzdelanie. Jeden sa vystatoval. Sovietský zväz a jeho spojenci už zaberajú 1/6 zemegule a socialistický tábor sa bude stále zväčšovať. Raz bude tvoriť 1/7, možno aj 1/10 zemegule. Chudák. Zlomky mu nič nehovorili. O tom, že v kláštore sú väznení reholníci, sa dozvedeli aj veriaci z okolia. A horkokrvní východniari to chceli vyriešiť po svojom. Niekoľko desiatok ich zaútočilo na kláštornú bránu. No proti demonstrantom zasiahli žandári. A keď zazneli výstrely a zistili, že budú obete na životoch, stiahli sa. No veľa civilistov bolo vypočúvaných a zatknutých. Proces s reholníkmi niekto aktívne riadil, pretože po čase nastalo ich triedenie. Komunisti pochopili, že predstavení nedobre vplývajú na zvyšok reholníkov a tak zaznel povel. Oddelte predstavených, tých poslali do Pezinka. Boli presvedčení, že ak otrhnú pastierov od stáda, jadro odporu zmekne. No prerátali sa. Zvyšok reholníkov sa držal. Preto pre nich prišla lákavá ponuka. Kto podpíše, že vystupuje z rehole a bude podporovať ľudovo-demokratický režim, bude okamžite prepustený na slobodu a dostane aj peniaze na začiatok nového života. Zo saleziánov nepodpísal nikto. Keď ani to nezaberalo, zaznel ďalší príkaz. Najmladší reholníci pôjdu do kostolnej na preškolenie. V kostolnej na považí
sa nachádzal ďalší kláštor redemptoristov. Tu opäť hustili komunisti do mladých reholníkov teórie o vedeckom komunizme. Chceli ich odhovoriť od myšlienky stať sa kňazmi. Výsledkom ich námahy však bolo, že niektorí reholníci si potajomky obnovili svoje reholné sľuby. Nuž ale diabolský plán ešte neskončil. Aby ste nelenošili, pôjdete pracovať. Zdalo sa to nevinné, veď práca nikomu neuškodí, ale mladých chlapcov reholníkov pustili medzi rozpustilú komunistickú mládež budovať Púchovskú priehradu mládeže. Plán komunistov bol čitateľný. Ak to nejde po zlom, tak to pôjde po dobrom. Ale dostať ich musíme. Naštepíme do nich iné túžby. Preto ich rozmiestnili medzi sporo odeté dievčatá a mládež, ktorá na čistotu srdca veľmi nedbala. A veru, niekoľko reholníkov sa aj pridalo na stranu tohto spôsobu života. Odôvodnili si to výhovorkou. Mení sa doba a Bohu sa dá slúžiť aj inak, nielen ako kňaz. Diabolská polopravda. Lebo kto má povolanie do kňazstva, tomu Boh pripravil milosti na tejto ceste. A na toho čakajú duše, ktorým má pomôcť dostať sa do neba. Veru, požitkárstvo vždy zatriaslo aj silnými ľuďmi a ako magnet ich ťahalo od Boha a bránilo im vydržať vo svetom povolaní. O sile tohto komunistického ťahu vedel aj Don Zeman, preto za mladými bratmi potajomky vycestoval. Jeho odvaha bola neuveriteľná, obliekol si zväzáckú košelu a zamiešal sa medzi mladých ľudí, pracujúcich na priehrade, ako by bol jeden z nich. Ba aj s fúrikom po stavenisku behal. Pre spolubratov to bolo úžasné povzbudenie. Nie je to behanie, ale vízia, že sa dá žiť ako salezián aj v novom prostredí. Na prestávke sa ktorý si salezián spýtal Titusa. Takže saleziáni nekončia? Nie, všetko len začína, pohotovo mu odpovedal Titus. Iný salezián posmelený Titusovou rečou nadšenie navrhol. Máme tu fotoaparát, urobíme si fotku, nech máme spomienku. Prečo nie? Veselo odpovedal Titus. A fotografia sa zachovala do dnešných dní. Och, keby tajní policajti vedeli, koho majú vo svojom revíre. Spravili by každému hneď niekoľko fotografií aj s väzenským číslom. Titusová akcia sa teda vydarila a on sa pokojne vrátil na faru. Aj Don Macak usúdil, že záležitosť s mladými spolubratmi potrebuje nové riešenie. Ani on nechcel tvrdnúť za múrmi kláštora v Podorlínci do konca sveta. Stále mal vidinu cestičky vo Vysokej pri Morave, ktorá viedla hustým lesom, končila v rieke Morave a potom pokračovala kukuričným podom. Tam je sloboda. Tade treba previesť bohoslovcov, aby šírili Božie kráľovstvo. Ak nič neurobíme, chlapci sa po čase stratia. I rozhodol sa. Zašiel za svojimi bratmi salesiánmi a povedal: potrebujem sa na týždeň dostať z väzenia von. Pomôžte mi. Čo ti preskočilo? Či ťa omrzel život? Nastalo ticho. Dlhé ticho. Potom Andrej povedal: no dobre, ale ako? Mám to premyslené. Vysledujeme, ako funguje stráž. Musíme vystriehnuť, keď strážnici zajedú za roh. Trvá to asi 3 minúty. Za ten čas sa musím dostať cez múr. Potom by už nemal byť problém ísť ďalej na železničnú stanicu. Pôjdem za jedným spolubratom, ktorý je na slobode. Musím mu niečo dôležité povedať. Treba otvoriť mladým bratom cestu do Talianska. Musíme ich zachrániť. Neviem, či nám to vyjde. Ak nás chytia, z bazy sa nedostaneme do konca života. Nuž, ja som rozhodnutý podstúpiť toto riziko, povedal celkom vážne Don Macák. A keď nás budú kontrolovať pri nástupoch? Pri takom počte nemusia na to prísť. Len nech vždy pri zvolaní môjho mena jeden z vás kríkne: tu som. A ja sa o týždeň vrátim. To je šialené. Modlíme sa za to. Dajme to pod ochranu Panny Márie. Tak sa aj stalo. Všetko vyšlo v júli 1950. Určený salezián vždy pri nástupe zvolal na miesto Macáka: tu som. Nora sa pozabudol. A strážnik zopakoval: Ernest Macák. Opäť bolo ticho. Žandár zvraštil čelo a povedal: aha, toho som pred chvíľou videl v záhrade.
tí, čo boli zasvetení do akcie, sa prekvapení na seba pozreli. Asi mu bám boh zatemnil mozog. Utrusil Suchaň. Po týždni sa Macák vrátil, nepozorovane do kláštora. Jozef Luscoň, Titus, ideš. Kapitola 31. Titus, ideš. Vec je vybavená, povedal Ernest po návrate spolubratom. Čo je vybavené, boli všetci zvedaví. Bratia, lepšie je viac nevedieť, odpovedal tajomne Ernest a položil si prst na ústa. Znamenalo to, aby mlčali. Vec je vybavená, znelo to jednoducho. Ale čo sa medzi tým stalo? Ernest poznal cestičku na slobodu a poznal aj človeka, ktorý by vedel skupinu spolubratov zaviesť na západ. Bol to ostrieľaný pašerák Jozef Macek, zvaný Veľký Jožo. Pochádzal z Borského svätého Mikuláša. Bol to asi 40-ročný muž pevných nervov. Dobrodruh, akých býva málo. Don Ernest ho potreboval napojiť na človeka, ktorý zase pozná Salesiánov a ešte nie je v base. Ernest mal jeden typ, Titus Zeman. On mal všetky predpoklady zvládnuť túto nebezpečnú aktivitu. Bol mladý, plný síl, dynamicky húževnatý, fyzicky zdatný, rozvážny i odvážny, so zmyslom pre dobrodružstvo a vedel mlčať. A vôľu tu mal ako z ocele. Don Macák si spomenul, ako sa Titus vyhol na rukovaniu k vojsku. Nechcel ísť na front a zabíjať ľudí. Aby nebol odvedený, vymyslel trik. Počas celého školského roku si nasadil diétu, ale robil to premyslene. Každý deň si trochu uberal z jedla. K tomu pridal telocvik, takže postupne chudol a chudol. A keď ho povolali pred vojenskú odvodovú komisiu, dôstojníci zhýkli. Človeče, takého kostlivca sme tu ešte nemali. Kde ste boli zavretí? Ani nečakali odpoveď a hlavný dôstojník zavelil. Choďte preč, nie ste schopní nastúpiť na vojenskú službu. Odfúkol by vás prvý Vánok. Titus na vojnu nešiel, ale hneď sa ani nezačal napchávať. Ak by zrazu veľmi pribral, bol by jeho fígel odhalený. Opäť si len postupne prilepšoval v jedle. Aj to hovorilo o tom, kto je Titus. Áno, mal vôľu i nervy ako z ocele, ale čo bolo najdôležitejšie, mal rád salesianskú spoločnosť i cirkev a vedel sa obetovať. Ale či podstúpi toto obrovské riziko? Stretnutie Dona Macáka s Donom Zemanom sa udialo na fare v Šenkviciach. Macák mu všetko vyrozprával a Don Titus so všetkým súhlasil. Vidím, akú škodu na dušiach páchajú komunisti. To sa predsa nesmie dopustiť. Zapozeral sa do diaľky a myšlienky mu behali hlavou. Dobre on poznal Taliansko, slobodný svet i možnosti, ktoré by mohli chlapcov rozvinúť. A oni by potom pomáhali iným. A zrazu si uvedomil, že mu v srdci znie heslo Dona Boska. Da mi animas, cetera tole. Daj mi duše, ostatné si vezmi. Áno, Titus bol pripravený za záchranu bratov platiť všetkým i životom. Keď sa naň Ernest zadíval, Titus s úsmevom poznamenal. Všetko je v poriadku, Ernest. Idem do toho. V Turíne sú kvalitní kňazi, vynikajúci teológovia. Chcem pre našich bratov to najlepšie. Ozaj musíme niečo pre nich urobiť. Keby sa čo len jeden z bohoslovcov dostal na západ a bol vysvetený, aj tak by sa to oplatilo. Teraz bolo dôležité, aby Ernest napojil Titusa na prevádzača Veľkého Joža. Navštívili jeho dom v Borskom svätom Mikuláši, ale nenašli ho. Ešte sa nevrátil z pašeráckého ťaženia do Rakúska. Išli teda za jeho svokrom. Ernest a tento pán sa už poznali, verili si. Po krátkom zvítaní sa Don Macák ujal slova. Toto je kňaz, Salesián, vie o všetkom. Pripraví ľudí a za každého zaplatí podľa dohody. Ak sa váš Jožo vráti, dajte mu vedieť. Pošlite pohľadnicu s pozdravom na adresu Jozef Cibulka, Poste Restante, Šenkvice. Dobre? Dobre, platí. A tak Titus prevzal na seba obrovskú zodpovednosť. Boli mu zverené osudy mladých Salesiánov.
Prečo do toho išiel? Odpoveď je jednoduchá, lebo veľmi miloval mladých ľudí a spolubratov. Sám by sa na to nedal, ale dôveroval Ježišovi a Pane Márii. S tou sa radil od detstva o tom, čo je správne a čo nie. Aj teraz získal istotu, že Mária v tomto nebezpečnom dobrodružstve bude s ním. Veľký Jožo sa v druhej polovici augusta vrátil a dohodnutou pohľadnicou dal Titusovi signál, že je už doma. Ten medzitým navštívil bratov, ktorí by boli podľa neho ochotní utiec do cudziny. Išlo o veľký risk, ale klerici Blatnický, Heriban, Kmotorka, Martinec, Štepanovský a Havlíček návrh prijali. Ale nikomu o tom ani múk, prikázal im Titus. Zídeme sa pred polnocou 31. augusta v lete pri obci Závod na Záhorí. Poznáte to tam? Keď mu prikývli, vydal ešte ďalšie pokyny. So sebou si neberte žiadne zbytočné veci. Postačí trochu jedla, nejaká spodná bielizeň a rezervná obuv. A ešte veľká dôvera v Boha. Rieka Morava sa vinie od severu na juh a prerezáva krásnu moravskú krajinu. Na dolnom toku sa mierne zatáča na juhovýchod a vytvára prirodzenú hranicu s Rakúskom. Preteká cez rovinu, aby sa potom pri Devíne vliala do Dunaja. Šírka i hĺbka rieky veľmi závisí od ročného obdobia a od dažďov. Ak tie boli výdatné, rieka naberie na sile a jej šírka dosahuje aj vyše 100 metrov. A výška hladiny sa môže zdvihnúť z 1,5 metra až na 5 metrov. Vtedy sa pokojný tok mení na divú riavu. Na rieke sú aj brody, ale tie počas dažďov miznú. 5 rokov po vojne bola situácia na hranici medzi Rakúskom a Československom veľmi komplikovaná. Vojenské stráže hliadkovali skoro na celom úseku a postupne sa vytvárala železná opona. No ešte boli miesta, kde sa dalo prejsť na druhú stranu, len sa o nich muselo vedieť. A vedieť, ako cez ne prejsť. Ale ak aj niekto prešiel cez Moravu, ešte nemal vyhraté. Rakúsko bolo po vojne rozdelené na americkú, francúzsku, anglickú i ruskú okupačnú zónu. A práve tá ruská bola pri rieke Morava. Takže kto utekal za slobodou, musel počítať s tým, že ho môžu zajať bratia Rusi. O tom, že takého nešťastníka vrátia a pošlú rovno do basy, nebolo treba pochybovať. Blížil sa čas úteku. Vyjde to, či nevyjde? Pripravený bol veľký Jožo, jeho kumpán Ferdo Totka, 7 saleziánov a 2 civili. Aj ich naháňala polícia. Jožo ich zobral, aby si privyrobil, ako vravieval. Kšeft je kšeft. Zíde sa každá koruna. Jozef Luscoň, Titus, ideš. Kapitola 32. Prechod cez Červené more. Bola noc a všade tma ako v rohu. Veľký Jožo vyzeral ako pytliak. Nebolo pochyb o tom, že je ozbrojený. Ticho kráčal vpredu a jeho čierna vetrovka čoskoro splynula s tmavým lesom. Išiel skontrolovať situáciu. Zdalo sa, že je všetko v poriadku. Pretože vydal dohodnutý signál. Vtáčie zahvizdnutie. Z lopuchov sa vynorili chlapi a Titus, ktorý tiež išiel s výpravou, im ticho povedal. Poďte. Nie, on nemal v úmysle utiec do zahraničia. Bol mužom činu a na vlastnej koži si chcel odskúšať, či je prechod bezpečný a čo všetko pri úteku hrozí. A ešte sa chcel v Turíne poradiť s hlavným predstavenými, ako v tejto veci ďalej pokračovať. Utečenci podišli za vodcom. Niektorí mali so sebou malý kufrík, v ňom niesli celý svoj majetok. Veľký Jožo sa nadýchol a šepotom začal dávať posledné pokyny. Chlapi, to musí byť absolútne ticho a musíte ma na slovo počúvať. Vodcom som ja, prvý pôjdem ja, Ferdo Totka posledný, ostatný skrčený za mnou. Ak počujete neznámy zvuk, bleskovo zalahnite a ani sa nepohnite. Plaziť sa viete? Chlapi prikývli. Vieme. Aj Titus cítil, že treba niečo povedať. Bratia, keby sa tu začalo strieľať, rýchlo k zemi, aj pohraničníci sú len ľudia
a tiež sa boja, takže v zmetku môžu raz, dva urobiť nejakú hlúposť. Nezabudnite si oľutovať hriechy a dať sa pod ochranu Panny Márie. Nastala chvíľa ticha, v ktorej bolo počuť, ako kto si nahlas pregúgol. Joža až tak narovnalo. Tak toto nie. Chlape, ak budeš púšťať takéto poplašné signály, ďaleko nedôjdeme. Napomenul nešťastníka a pokračoval. Dajte si pozor, aby ste nespadli do vody a neodplávali do náručia pohraničníkov. Všetkému ste rozumeli? Rozumeli, drkotali zubami mladíci, lebo bolo dosť chladno. Tak poďme. Vydali sa po lesnom chodníku. Asi po 100 metroch zrazu čosi v lese silno zarachotilo. Ticho, nástojčivým šepotom zavelil veľký Jožo a rukou mimovoľne stiahol na kapsu, kde mal revolver. Všetci stíchli. Napätie by sa dalo krájať. Zostali tak asi 2 minúty, ale nič. Potom sa kto si nesmelo ozval. To som ja odhodil kameň, vošiel mi do topánky a strašne ma tlačil, povedal ospravedlňujúco ten istý hlas. Chlapi, nevláznite, dôrazne zašeptal veľký Jožo. Opäť sa pohli a o chvíľu dorazili k rieke. Našťastie, vody v nej nebolo veľa. Pašeráci toto mali prečítané. Prevádzač išiel dopredu a za ním sa pustili ostatní. Voda bola dosť studená. Jednou rukou držali batožinu nad hlavou a druhou vyrovnávali rovnováhu tela. Stačilo zakopnúť o kameň alebo si nechať podraziť nohy a bol by veľký problém. Riečný prúd by toho nešťastníka unášal dolu riekou. Istotne by vznikol hluk, ak by bola hliadka na blízku, určite by ich zajala alebo spustila strelbu. No odvážlivci sa jeden za druhým prebrodili a nič zlé sa nestalo. Boli v Rakúsku. Spočítajte sa, ozval sa Titus. Sme všetci? Všetci, odpovedal ktosi. Budeme teraz kráčať čím ďalej od hraníc. Had vytvorený z postav sa pobral ďalej. V topánkach to člapotalo a z odevu stekali pramienky vody. Ale museli vydržať. Asi o 20 minút vydal veľký Jožo pokyn. Oddychnite si a preoblečte sa. Chlapom bolo už veselšie. Prvá prekážka bola za nimi. Pripomína mi to prechod Izraelitov do zasľúbenej zeme cez Červené more, nahlas sa zamyslel Rudko Blatnický. Len Izraeliti išli z cudziny do svojho a my naopak, poznamenal ktosi a mal pravdu. Bolo okolo 3. po polnoci a vlak im išiel z najbližšej dediny o 5:30. Mali teda trochu času na zdriemnutie a oddych, ale nie veľa. Zavčasu ráno sa potrebovali presunúť na železničnú stanicu, že zamiešať sa medzi robotníkov a vlakom sa dostať do Viedne, odtiaľ do Linzu a potom cez Alpy do Talianska. Veľký Jožo sa v teréne vyznal. Pred 5. dal povel. Pôjdeme na stanicu v Drossingu. Je to nedaleko, každý si kúpi lístok do Viedne. Rozdelíme sa, aby sme neboli podozriví. Don Titus ešte skontroloval dôležité maličkosti. Peniaze má každý? Máme, ale ako sa po nemecky povie, prosím si lístok do Viedne. Einfach Karte nach Wien bitte. Ale keď tu zabudneš, nepanikár, stačí povedať nach Wien bitte. A nerozprávajte sa spolu nahlas, ešte nemáme vyhraté, upozornil ich Titus. Veľký Jožo mu prikývol. Pamätajte, že sme v ruskej okupačnej zóne. Niekedy sú vo vlakoch ruské hliadky. Nesedte po kope. Tak nech nám Boh pomáha. Ideme. A všetci sa v tichosti pohli vpred. Raný vlak odchádzal presne a stihli ho. Pred 8. boli vo Viedni a taxikmi sa previezli k miestnym Salesiánom. Konečne si vydýchli, odpočinuli, umyli sa i najedli. Na svetú omšu, ktorú im odslúžil Don Titus, neprežívali už dávno tak vrúcne ako teraz. Veru, mali za čo ďakovať. Ale to ešte nebol koniec ich cesty.